Chardonnay, neskorý zber. Kto bude degustovať? Ja. Nie je dobré. Čo? Je zlomené. Si si istá, Dianka? No jasné. Cíti tam korok. Daj ochutnám. Neveríš mi? Verím, len... Prepáčte, ale vaše víno nie je dobré. Samozrejme, mrzí ma to. Hneď vám prinesiem ďalšiu fľašu. Prepáčte. Ozaj, napíš, v piatok má Tomáš Zubára 12.30. 12.25. To isté, ak nehoršie. Chceš, aby kvôli tebe otvorili celú vínu pivnicu? Ja neviem, mám sa tváriť, že je dobré? Možno ti len zostala pachuť po jedle v ústach? Presne. Prepáčte, nie, ale vaše víno nie je dobré. Ospravedlňte ma na sekundu. Ty ma rada strápneš. Že? Dobrý deň. Nejaký problém s našim vínom? Áno, moja priateľka nemá vkus, takže... Prepáčte, ale vaše víno je asi pokazené. Skontrolujem to. Máte pravdu. Pokazilo sa. Veľmi ma to mrzí a hneď vám prinesieme fľašku nejakého iného vína na účet podniku. Ďakujem, ste milí. Prajem vám ešte pekný. Hlavne, že tvoja priateľka nemá vkus. Kedy je ten zubar? V piatok. 12.25. No? Ako Dianka hovorí, o pol jednej.